Kamerou mám nováčika v reprezentačnom týme Slovenska Tomáša Gripa. Tomáš, dobre rozprávam, že? Tak, presne tak. Si prvýkrát na medzinárodnej súťaži, hneď si sa dostal na majstrovstvá sveta. Prežíval si to, tú nomináciu? Myslím, že nominácia bola v Dubnici. Bola v Dubnici a bol som veľmi rád, keď som sa mohol nominovať a vyšlo to a som rád, že som tu. To bol môj cieľ, dostať sa sem. Tomáš, ja ťa registrujem na súťažných podiach, myslím, že 2 alebo 3 roky. Pamätám si, že mal si také nejaké obdobie obžerstva. Koľko to si vážil na maxime? Tak to bolo dávnejšie už, ale bolo to asi okolo 103 kg. No. Bolo to veľa. Ty si potom schudol, koľko kil? To už si nepamätám radšej. 35. No, tak to si to pamätám. Ja si to pamätám. A vlastne teraz si sa opäť dostal do kategórie klasikov. Hovoril si mi pred chvíľočkou, že v pláne si mal súťažiť s váhou okolo 70 kg. Tú váhu v podstate máš, ale zaujímalo by ma, koľko si vážil v objemom období tentokrát. Tak tentokrát, keď som začal už takú fakt ako normálnu a takú tvrdšiu dietu, som mal okolo 87-6 kg. Čiže si myslím, že to bolo dosť lepšie a kvalitnejšie, než to bolo predtým. Nie je tajomstvom, že ty si zo Starej Ľubovne a trénuje ťa Mišo Hlinka? Mišo s Andrejom. Mišo s Andrejom, tak. Ako vyzerala tvoja príprava počas tých mesiacov, ktoré si venoval tréningu pred Santa Zuzanou? Tak ako táto príprava bola najdlhšia asi zo všetkých, ktoré som absolvoval. Bola dosť náročná, lebo prvý rok som začal chodiť na vysokú školu. Akú školu chodíš, preznať? Na techniku do Prešova. No, len trošku ťažká, ale nevadí. Každý mi vraval, že to bude oveľa ľahšie, keď to bude vysoká škola, pretože je tam veľa voľného času a škola začína neskôr. V môjom prípade to tak nebolo. Škola mi začala 7.30, čiže som musel stávať každé ráno 4.30 na kardio. Čiže bolo to dosť namáhavé, ale dá sa to zvládnuť, keď sa chce. Mal si aj nejaké úľavy v škole, alebo vlastne ty si mal prípravu bez úľav? Ako nejaké sa tam našli, dalo sa to vybaviť, čiže niečo tam bolo, ale až ku koncu prípravy. Na začiatku som chodil tak ako každý. Jasne, hovoril si, že vlastne tá príprava bola podstatne dlhšia ako v minulosti. Koľko mesiacov si dietoval? Nejakých 5,5. To je dosť a zrejme si trénoval systémom 3-1-3-1 alebo 6-1-6-1? 3+1. Ako zo začiatku to bolo 4+1 a ku koncu sme už prešli na 3+1 plus kardio a posledné ich také 3-3,5 týždne sme trénovali už aj trojfázovo. Keď som si už vybavil ten individuálny plán a mal som asi času na to, tak potom sme mohli začať aj tak. Spomenul si, že si zhodil cca nejakých 16-17 kg. Ako vyzerala strava v tom predsúťažnom období? Tak ako každý. Meso, ale v tejto diete som nedával zase rýžu, ako po iné roky, a išiel som čisto na ovsených vločkách. To znamená, že vlastne sacharidy len z ovsených vločiek, inak si mal len meso, nejakú zeleninu predpokladám. Presne tak. Plus klasické doplnky výživy. Doplnky výživy, spaľovače. Tie spaľovače by ma zaujímali, v akom množstve a čo si užíval? Tak ja preferujem značku Best Nutrition. Ako osvedčila sa mi nielen po kvalite, ale aj po chuti. Čiže všetky spaľovače, proteíny, BCAAčky, všetko od nich beriem. Veľmi, čo si chválim a čo si myslím, že mi dosť pomohlo, bol beef protein. Veľmi, veľmi je dobrý a všetko od nich. Jasne. Best Nutrition, to je Mišo Hlinka. Dostal si nejakú sponzorskú výpomoc? Samozrejme, že niečo tam bolo a touto cestou by som im chcel aj poďakovať, že mi umožnili také niečo. A nielen im, ale aj svojej rodine, ktorá ma podporovala po celý čas. Aj všetkým ľuďom. My sa to pýtame pravidelne, ale tí chlapci nám nevedia povedať nejakú presnú cifru. Koľko ťa stala príprava na túto súťaž? Neviem, to by som musel prepočítať. Môžem to prepočítať a zajtra to môžeme
povedať na kameru, koľko to bolo. Niečo, spočítaj to, ja to napíšem do článku. Opýtam sa ináč, akým spôsobom si získal finančné prostriedky na túto prípravu? Tak boli tam nejakí sponzori, ale nie je veľa, lebo v dnešnej dobe je také niečo nájsť je veľmi ťažké. Ale keby som nemal rodičov a rodinu, tak určite tu nie som, lebo všetko mi hradili oni. Jasne, čiže vlastne nebudem sa pýtať na to, že aký je vzťah rodiny a rodičov k tomu, že športuješ, podporujú ťa, ale zaujímalo mi, aký je vzťah treba s tvojej priateľky k tomu, že sa venuješ kulturistike. Tak priateľku nemám, čiže... Počkaj, Tomáš, ty si kulturista a nemáš priateľku? Presne tak. Tak, je to tak, no. Ako ten čas, čo by som obetoval priateľke, tak dávam do kulturistiky. A som s tým spokojný. Viečo, ja som tiež bol taký a ženil som sa, keď som mal 27, takže vlastne o nič neprídeš. Čo sa týka superov, pred chvíľočkou si absolvoval váženie a meranie, čo povieš na ich kvalitu? Ako veľmi som si nevšímal mojich superov, sústredím sa stále na seba a ako to bude, tak to bude, do prípravy som dával maximum. Zajtra sa to všetko ukáže. My sme v Dubnici neboli, myslím ja osobne, ale bol tam Jakub s Jankom Moravčíkom. Janko písal report a veľmi, veľmi ťa chválil, že vlastne máš výbornú formu, výrazne si sa zlepšil. Videl som ťa teraz na váženie meraní, tá hustota tam je. Čo by si chcel napriek tomu ešte vylepšiť do zajtrajšieho dňa? Tak určite ešte poriadne to zacukriť, aby vyšla tá žilnatosť poriadne. S objemami už sa moc toho narobiť nedá ani s formou, lebo všetko sa to odohrávalo každý deň v posilke. Čiže už iba sa pomodliť, ísť spať a... Neskaziť formu. A neskaziť formu nejak. Jasne. V minulosti bol problém s farbou. Myslím, že teraz už slovenská reprezentácia tento problém zvládla. Zaujímalo by ma, akým spôsobom sa budeš ty natierať. Kedy, koľko natierov? Tak dneska dáme večer ešte prvý natier. A podľa toho sa zariadíme. Akurát som sa dozvedel, že finále a semifinále bude v jeden deň. Skvelé. Čiže je to dobré. Nielen pre mňa, ale pre všetkých si myslím. Nebudeme sa toľko trápiť. A ráno dáme druhý natier. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Keď po prípade bude treba aj tretí, tak tretí. Ale všetko nechávam na... trenéra Hečka, v tom je macher, takže uvidíme, čo z toho spraví. Jasne, Ľubo Hečko je vedúci výpravy, vlastne on je tu jediný z SAKFST, potom ste tu sami reprezentanti, takže Ľubo to určite zvládne. Ambície, s akým miestom budeš spokojný na majstrovstvách sveta juniorov? Neviem, môj sen bol dostať sa tu, som tu, sú naplnené moje ambície, čiže uvidíme, čo ďalej. Tomáš, ja verím, že neskončíš len pri tej účasti, že bude tam aj nejaký výsledok. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Gratulujem k postupu a k tej prvej účasti na majstrovstvách sveta. Ja ako pretekár som sa majstrovstiev sveta nikdy nezúčastnil, to znamená, viem, o čom to je. Viem, že je to veľký sviatok, uži si ho. Ďakujem veľmi pekne.